Vítam vás na dnešnom webinári spoločnosti SIKA Slovensko, hydroizolácia základov, biela vaňa versus integrovaná membrána. Počas približne hodina, štvrť hodina a pol si povieme porovnanie týchto dvoch materiálov. Kolegynka takisto vysvetlí, ako sa tento materiál spracováva, akým spôsobom sa riešia detaily. V závere takisto budú viaceré referencie, na ktorých si ukážeme praktické využitie tohto systému a úplne v závere si porovnáme bielu vaňu a tento systém SIKA-Proof a všetky jeho výhody, ktoré samozrejme majú plynúť do ušetrenia či finančných nákladov, respektíve do výsledku, že bude tento systém zapracovaný správne a všetky jeho výhody prinesú konečnému užívateľovi len plusy a výhody. Takže ďakujem, odovzdávam slovo kolegynke a najbližšie hodinu a pol. Dobre, takže ja mám prvú časť, som sa teraz dozvedel, nevadí. Takže, Zuzi, poprosím ťa, môžeš prekliknúť. Obsahom dnešnej prezentácie sú typy a spôsoby hydroizolácie základových konštrukcií, biela vaňa, schéma návrhu bielej vane, vodonepriepustný betón, jeho doplnkové systémy na tesnenie pracovných škár, dilatačný škár, porovnanie SIKA-Proof A+, čo je systém pred betonážou, SIKA-Proof P, to je dodatočne lepený systém po betonáži, realizácia školenia realizačných firiem, referencie a ekonomické porovnanie systémov, to je to, čo som povedal hneď na začiatku. SIKA Slovensko od svojho počiatku sa dáva do pozície ako firma, ktorá rieši hydroizolácie a je to vlastne spoločnosť, ktorá má takmer všetky hydroizolačné riešenia a typy materiálov na odizolovanie. Hydroizolácie samozrejme môžu byť na báze viacerých systémov, čiže hydroizolačné stierky na báze bitúmenov, cementov, akrylov, rôzne fólie a pásy na báze PVCčka, polyolefínu, bentonitu a tak ďalej. Takisto máme riešenia na tzv. Bielu vaňu, striekané membrány na báze polyuretánov a dnešná téma celoplošne lepená membrána SIKA-Proof A+, úplne spojená s betónom. A samozrejme všetky doplnky na tesnenie prestupu. To znamená, že v rámci všetkých vašich projektov, respektíve projektov, ktoré sú navrhované v rámci Slovenska, vieme doriešiť od základov až po strechu, ale samozrejme hydroizolácie sú nieni len základné stierky, ale sú to veľakrát detaily, systémové riešenia, napájanie na jestvujúce systémy a podobne. U nás na Slovensku, alebo teda bývalom Československu, je veľmi používaná alebo obľúbená tzv. Biela vaňa. Je to systém proti tlakovej podzemnej vode, ktorý je založený na vystúženej konštrukcii betónovej a hutnosti a nepriepustnosti tejto betónovej konštrukcie. Samozrejme, norma hovorí o tom, že každá biela vaňa môže byť určitým spôsobom stále nasiakavá do nejakej hrúbky cca 5 cm. Následne sa na takúto bielu vaňu alebo na takúto betónovú konštrukciu nanáša buď kryštalická izolácia, ktorá samozrejme urobí konštrukciu vodonepriepustnou, ale stále páropriepustnou, keďže molekula pary je menšia ako molekula vody. Zároveň historicky sme krajina asfaltov, bitumenov, čiže veľmi obľúbené zase riešenie čierna vaňa, natavované asfaltové pásy, modifikované asfalty, fóliové, respektíve plastové čierne izolácie. Takisto SIKA má vo svojom portfóliu pod značkou SIKA Shield alebo SIKA-Bit. Vodonepriepustná betónová konštrukcia biela vaňa, to som hovoril, to vychádza z nemeckej normy ešte z roku 1975, tzv. SIKA Whitebox koncept a takisto známe riešenie hnedávania, je to obloženie betónu z vonkajšej strany bentonitom, to znamená minerálnym materiálom, ktorý pri styku s vodou zväčšuje svoj objem, čiže je zapracovaný tento minerálny materiál do rôznych rohoží, fólií, tmelov a takých ako keby pások. Samozrejme existujú aj napučiavacie bentonitové pásky, ktoré sa používajú na styku stena, podlaha, o tom si takisto povieme. Čiže všetky riešenia v závislosti od projektu vieme použiť. Čiže biela vaňa, čierna vaňa, hnedá vaňa a za nás SIKA-Proof A+, tzv. Žltá vaňa. Veľakrát ľudia hovoria o bielej vani ako o najlepšom riešení a ekonomicky
Samozrejme, tá schéma návrhu Bielej vane vychádza z určitých smerníc. Samozrejme, táto smernica na vodonepriepustné betónové konštrukcie bola vytvorená aj v spolupráci s firmou Sika, na ktorej sme sa takisto podielali, čiže do návrhu správnej tej dosky vstupujú viaceré informácie daného projektu. Na začiatku je samozrejme inžiniersko-geologický prieskum, ktorý samozrejme hovorí o podmienkach v danej stavbe, o podmienkach podložia, aké tam máme namáhanie, či je tlaková voda alebo iba nejaká dažďová voda, občasná, trvalá, samozrejme rôzne analýzy a tak ďalej, potom máme rôzne stupne agresivity prostredia. Toto všetko musí byť zapracované pri návrhu tej spodnej stavby a následne toto prostredie vychádza do určitého návrhu tejto konštrukcie. Samozrejme táto smernica tohto na vodonepriepustné betóny sa bavíme o ploche ako takej. Biela vaňa je návrh ako keby v ploche, ale veľakrát treba riešiť hlavne detaily. Sika Whitebox koncept je vlastne koncept všetkých riešení na bielu vaňu, ktorý pozostáva z dostatočne vystúženého betónu, ktorý sa navrhuje na trhliny na 0,2 mm. Zároveň sú doriešené všetky detaily, ako sú pracovné škáry, dilatačné škáry, dotvarovacie profily, prestupy konštrukciou. Ale samozrejme nerieši Whitebox koncept alebo nie je do toho iba požiadavka na vodonepriepustnosť, ale takisto máme protiradonové rizika, blúdne prúdy, ktoré musíme riešiť dodatočnými nátermi, stierkami alebo teda dodatočnými opatreniami. Na obrázku vpravo vidíte bielu vaňu, ktorá obsahuje samozrejme dostatočné množstvo výstuže, príložiek na to, aby tá konštrukcia mohla spĺňať ten koncept bielej vane. Takže, ako som už spomínal, vodonepriepustný betón, biela vaňa, betón, do ktorého voda vnikne do hĺbky maximálne 50 mm, vznikne proti vlhkosti a vode v ploche. Neoddeliteľnou súčasťou bielej vane sú rôzne produkty a systémy na utesnenie. Samozrejme, prísady vodonepriepustného betónu Sika má taktiež vo svojom portfóliu, napríklad Sika VT200P alebo Sika Control 210 VT Liquid, čo sú kryštalické prísady do betónu. Ale aj napriek tomu vždy vodonepriepustný betón je stále do tej hĺbky 50 mm nasiakavý, preto prichádzajú rôzne kryštalické stierky na dodatočné utesnenie. A samozrejme všetky detaily. Pracovné škáry medzi existujúcim a novým objektom, utesnenie tyčí, debnenia, tzv. švuptyče, kombinácia s prefabrikovanými prvkami rôznych materiálov, rôzne dilatačné škáry, tesnenia pri prestupoch potrubí, tesnenia medzi rôznymi materiálmi alebo súčasť kombinácie tesnení. Čiže toto všetko vie Sika vyriešiť v rámci konceptu Whitebox koncept. Takzvané pracovné škáry vieme pri bielej vani riešiť či už takýmito napučiavacími tmelmi s napučiavacími páskami Sikasvel S2 alebo kombinácia s páskou Sikasvel A alebo Sikasvel P. Sú to rôzne rozmery týchto pások, po väčšine 2 cm hrubé a šírka sa mení od toho, či je to 5 mm, 10 mm alebo 20 mm. To všetko, tento návrh zase vychádza od hrúbky konštrukcie, ktorú chceme utesniť iba týmto jednoduchým riešením v pracovných škárach. Tu vidíme klasickú bielu vaňu. Samozrejme, jednoduché riešenie alebo najjednoduchšie riešenie pomocou napučiavacích tmelov a pások je aj dodatočné obetónovanie prestupu cez konštrukciu, či už rúrové systémy alebo nejaké prechody elektriky, prechody uzemnení rôznych elektrických konštrukcií. Napríklad tu vidíme klasický prestup cez základovú konštrukciu. Zase počet a typ toho utesnenia závisí od hrúbky konštrukcie a od požiadaviek projektu, ale toto je to minimum, čo vieme urobiť. Sika Fuko, doinjektovateľné hadičky, je to systém, ktorý vie utesniť dodatočne pracovnú škáru alebo dilatačnú škáru pri hrubých konštrukciách.
kedy my potrebujeme v rámci toho dotvarovania, čiže máme mohutné masívne konštrukcie alebo konštrukciu, ktorú nevieme dostatočne zhutniť z nejakého dôvodu, tak si pripravíme v rámci bielej vane do stredu konštrukcie v určitých takých slúčkách Sika Fuko doinjektovateľné hadičky. Zase máme rôzne systémy, ktoré vlastne čakajú na vytuhnutie toho betónu. Betón dosiahne svoju pevnosť a tuhosť a následne sa cez tzv. Aplikačný otvor doinjektujú tieto konštrukcie cez tieto hadičky pomocou dočasných alebo trvalých epoxidových živíc, ktoré sa napustia a natlakujú do tohto systému a ten následne vytesní. Tie hadičky majú na sebe také mikrootvory, cez ktoré sa pod tlakom táto injektážna hmota dostane do toho spoja a utesní vlastne v celej tej hrúbke túto konštrukciu. Tu vidíte rôzne tie slučky, robí sa v závislosti od použitého systému, majú tieto slučky niekde na úrovni priemerne cca 12 až 14 metrov a sú tam takéto otvory, vidíte, na tlakový otvor a výfukový otvor, aby sa vlastne vedelo pod tlakom do toho ten materiál epoxidový alebo polyuretanový natlačiť. Druhou alternatívou utesnenia bielých vaní sú tesniace pásy. Môžu byť takéto stredové waterbary alebo okrajové waterbary, ktoré vlastne rozdeľujú túto konštrukciu na viaceré celky, čiže sú to rôzne dilatačné celky, pracovné škáry. Pri týchto tesniacich pásoch vieme zvoliť vždy systém, alebo musíme vždy zvoliť systém, ktorý je uzavretý. Čiže nemôžem kombinovať na stenách stredové tesniace pásy a dajme tomu na podlahe okrajové pásy. Nie, ten systém musí byť uzavretý v celej tej svojej ako keby 3D konštrukcii a musí umožňovať pri tomto dilatačnom profile pohyb, alebo je to pracovná škára bez tej stredovej dilatácie. Tu vidíme takisto vpravo hore okrajový pás, a to je vlastne len rozdiel toho umiestnenia. Že či vkladám ten pás do tepnenia, alebo ho má v strede konštrukcie a čakám na dobetonovanie ďalšieho dilatačného celku. Máme v portfóliu aj takúto novinku, relatívnu novinku. Tento profil je už v predaji cca 3 roky. Je to takzvaný Sika FB125. Využíva veľmi podobne technológiu, akú má Sika Proof A+. Je to tá dual bond technológia, ktorá je hybridný nástroj, ktorý sa po styku s betónom a jeho teplotou a chemizmom zlepí a vznikne takisto ako pri Sika Proofe chemická aj mechanická kotla. Je to jednoduché riešenie pri konštrukčných škárach, v doskách, stenách. Už aj prichádzajú dotazy, či vieme riešiť napojenie stien na strop. Áno, aj toto sa týmto systémom dá urobiť, ale takisto, ako vidíte na tom pravom spodnom obrázku, ten systém musí byť konštruktívne uzavretý, aby neprišlo k nejakému priesaku. A samozrejme, viete, tieto dilatačné waterbary napájať aj na pohybové škáry, lebo je tam takisto už prvok, ktorý je na báze polyolefínu a viete ho zvárať medzi sebou. Otvory po debniacich tyčiach, zase využitie či napučiavacích tmelov, alebo ako v tomto prípade epoxidovej plastmalty. Je to kombinácia materiálu, ktorý je zároveň utesňujúci a je aj hydroizolačný a jeho vizuál sa veľmi podobá betónovej konštrukcii, viete ho určitým spôsobom zahľadiť. Tento materiál Sika Dur 31 sa dodáva vo vedierkach, ale máme aj kartušové balenia Sika Anchorfix 3001, ktorým viete utesniť prípadné trhliny, praskliny alebo väčšie otvory, ktoré zostali po oddemňovacích tyčiach. Samozrejme, všetky tie riešenia na bielu vaňu máme, urobíme všetko v poriadku, navrhneme správny betón, navrhneme správny pomer kryštalickej izolácie, navrhneme všetky dilatačné a pracovné škáry, do ktorých vložíme napučiavacie tmely alebo waterbary a výsledok v realite je, že tá konštrukcia tečie, či lokálne alebo plošne a prichádzame zase s riešením, ako dodatočne tú bielu vaňu doizolovať, pretože návrh bol správny, projekt bol správny, realizátor urobil takisto všetko správne,
ale problém aj tak sa objaví, čiže vznikajú mokré praskliny, sú poškodené tie waterbary, zle osadené, fukohadičky alebo doplnky. Zároveň môže prísť k pohybu alebo k prasnutiu konštrukcie, kde sa bude vyžadovať štruktúrálna oprava, ale nedaj Bože, spevnenie podložia, kedy prišlo k zlému zvibrovaniu. Na toto samozrejme zase máme riešenie, sú to rôzne injektážne hmoty, využívané aj pri tých fukohadičkách, ale takisto pri štruktúrálnych ako epoxidové živice, pri trvalom priesaku alebo aktívnom priesaku sú rýchle polyuretánové pény, ktoré sú dočasné, potom sú trvalé polyuretánové pény, respektíve viackomponentné akryly a polyakryly. 95% problémov sa dá vyriešiť s 3 alebo 4 výrobkami. Ale sú to náklady navyše. Čiže zbytočné finančné náklady navyše. Samozrejme, týmto nechce, že bieľovania je zlým riešením. Ale veľakrát a za tie roky, čo robíme v tomto biznise, sa nám potvrdilo, že tie riešenia sú nedokonalé, ktoré vychádzajú skôr z chýb tej realizácie. Akým spôsobom sa vyhnúť všetkým týmto ďalším finančným nákladom? Môže to byť riešenie Sikaproof ako takzvaná žltá vaňa. Tu poprosím kolegynku, aby si prevzala slovo a porozprávala nám o systéme žltej vane. Zatiaľ ďakujem. Ďakujem, pekný deň. Takže ja budem pokračovať k systému Sikaproof a plus, ako kolega zhodnotil a povedal nejaké základné informácie, vstupné veci, čo sa týka vodonepriepustnej plochy, vodonepriepustného objemu tej samotnej betónovej konštrukcie, riešenia všetkých typov detailov, pracovné škáry, dilatačné škáry, prestupy potruby a tak ďalej. Máme na to riešenia. Alternatívou ku bielej vani by mohol byť a môže byť teda systém s použitím hydroizolačnej membrány Sikaproof A+. Ako vlastne tento materiál vyzerá? Na hornom obrázku vidíme zväčšený výrez. Na spodnej strane je membrána, ktorá má buď hrúbku 0,8 mm alebo 1,2 mm. To je tá, povedala by som, bežová časť. Následne nad tým je tmavá šedá časť. To je tzv. Dual bond vrstva, ktorá nám zabezpečuje to spojenie s tou betónovou konštrukciou. Vzhľadom na to, že táto teda membrána sa zabudováva betónovou. A hore úplne vidíme tu ten profil betónovej konštrukcie. Na spodných obrázkoch vidíme, ako vyzerá tá dual bond vrstva. Tá dual bond vrstva je to taký profilovaný povrch, ktorý nám zabezpečuje v prvom rade teda mechanický spoj, tým, že vlastne sa predĺžuje tá dráha toho celoplošného spojenia s betónovou konštrukciou. Druhá vlastnosť toho spojenia je vlastne chemický spoj, a to z toho dôvodu, že vlastne táto dual bond vrstva je zložená z cementu, je zložená z námletných polymérov, z rôznych prísad a tie zabezpečujú to spojenie, v podstate chemické prepojenie s tou betónovou konštrukciou. Vzhľadom na to je takisto aj časť cementózna, tak sa to s tými cementovou betónovej konštrukcie. Vplyvom hydratačného tepla vzniká zase to prepojenie s tými polymérmi a s týmito zložkami tej dual bond vrstvy. To znamená, že vlastne naozaj vzniká nám celoplošné spojenie, integrovanie tejto membrány do betónovej konštrukcie. Ja hovorím, že ak dôjde k správnemu zabudovaniu, vzniká ako keby taká koža na tom betóne, čiže tá membrána je plne integrovaná a plne spojená so následne zabudovanou betónovou konštrukciou. Aký je zmysel tohoto riešenia? Aký je zmysel toho celoplošne spojeného, integrovaného systému? V prvom rade to, že vlastne nie je tam riziko podtečenia alebo migrácie vody medzi nejakým voľne položeným izolačným systémom, nejakou fóliou alebo niečím a nosnou konštrukciou. Vidíme to vlastne na tom obrázku vpravo dole, že ak by
pretože keď došlo k porušeniu brány, tak vlastne ona nemá sa kam posunúť, tá voda, ktorá vnikne do tej menšej či väčšej dierky alebo väčšieho poškodenia, či nemá sa kam posúvať. Museli by sa spojiť dve slabé miesta v rámci tej realizácie, a to poškodenie tej hydroizolačnej membrány a následná trhlina, štrkové hniezdo v tej betónovej konštrukcii. Čo by sme pravda, že však videli v rámci využívania toho objektu neskôr, lebo by nám tam vznikla nejaký priesak. Vedeli by sme, že ten priesak je presne v tomto mieste, alebo teda to poškodenie presne v tomto mieste, a vedeli by sme to potom v rámci využívania objektu veľmi jednoducho zatesniť, zaizolovať, prípadne použiť injektážny materiál a tým to vlastne celé dať opäť do vodotesného stavu. Čiže opravujeme iba maličké plochy. Na obrázku v strede vidno flexibilitu toho samotného materiálu. V podstate tá flexibilita je veľmi vysoká a tá membrána dokáže nám prekleňovať výrazne široké trhliny. To znamená, že z tej flexibility toho materiálu nám vyvstáva jeho prvá vlastnosť alebo výhoda, že vlastne my nemusíme tú nosnú konštrukciu dimenzovať na šírku trhlín, respektíve na medzný stav vzniku trhliny, čím vlastne usporíme veľké množstvo výstuže. V doske je to niekedy 40 až 50% výstuže usporenej, ušetrenej, v stenách trošku menej, niekde okolo 25-30%. Pravda, že závisí to všetko od od profilu tej konštrukcie. Čiže ako prvý bod sme si už spomenali pri predchádzajúcom slade, čiže folia je plne integrovaná a trvalo prilnutá k železobetónovej konštrukcii. Ďalším výrazným prvkom, či už na strane bezpečnosti, ale hlavne aj na strane ekonomiky, je vlastne tá úspora výstuže. Životnosť bola skúšaná, pretože bola v podmienkách pri cykloch tzv. Umelého stárnutia. Protokol na odolnosť alebo životnosť tohto systému 120 rokov. Čo nie je treba ďalej, kde je ďalšia možnosť úspory, že základovú dosku nie je potrebné realizovať z toho vodostavebného vodonepriepustného betónu. Úspora v nákladoch na realizáciu dosky, to znamená, netreba tam pridávať rôzne plastifikátory, superplastifikátory, kryštalickú prísadu a podobne. Jednoduchosť aplikácie. Fólia sa kladie štandardne na rovný podkladný betón. Nie je potrebné zabudovanie geotextílie pod fóliu, ani zabudovanie geotextílie alebo ochranného poteru na položený hydroizolačný systém. To je dokonca v podstate kontraproduktívne alebo zakázané. Keď chceme, aby sa hydroizolačná membrána spojila s betónom, tak pravda, že na nej po zabudovaní a vyriešení všetkých detailov nemôžeme dávať žiadnu separačnú vrstvu. To znamená, že šetríme zase náklady na geotextílii a na tom ochrannom potere. Jednoduchá opraviteľnosť poškodenej izolácie. Vysvetlím trošku neskôr. V podstate na opraviteľnosť v rámci realizácie, v rámci riešenia pokládky, v rámci riešenia detailov môžeme použiť, povedala by som, všetky tie základné doplnkové prvky a veľmi jednoducho prípadné poškodenie na izolácii opraviť. Vysokú flexibilitu som hovorila, odolnosť proti radónu. Tento systém má certifikát, že je odolný voči radónu. Systém je testovaný, systém so všetkými teda detailami, s riešením spojov, je testovaný na odolnosť voči tlakovej vode do 5 barov, čiže 50 metrov vodného stĺpca, a schválený je, pravda, že s nejakým bezpečnostným faktorom na použitie do 2 barov. V tomto prípade hovorím o hrúbke fólie 1,2 mm, pri hrúbke fólie 0,8 mm je tá odolnosť voči tlakovej vode s týmto bezpečnostným faktorom do 1,2 baru. Rýchlosť zabudovania. Vzhľadom na jednoduchosť toho systému, vzhľadom na to, že nepoužívame veľké množstvo rôznych doplnkových materiálov, ale v zásade iba systémové doplnkové materiály, tá rýchlosť zabudovania je naozaj veľmi komfortná pre realizačnú firmu a skrátenie času realizácie je zhruba o 30-40% oproti štandardným systémom. Pravda, že hovorím o skúsenej firme,
firma, ktorá začína prácu s týmto systémom, prechádza teoretickým aj praktickým zaškolením, ktoré realizujeme, ktoré je teda pod našou nejakou hlavičkou alebo pod našim nejakým odborným dohľadom. A na začiatku nedá sa očakávať, že im to pôjde tak komfortne, ale v zásade možnosť naučiť sa, ako riešiť tie detaily, je veľmi jednoduchá, nie je to nič zložité a potom už po určitej skúsenosti, po určitej dobe naozaj využijú aj túto výhodu, že tá rýchlosť zabudovania a rýchlosť pokladu, aby to na nejakom inom projekte alebo posúvala sa rýchlejšie, je takisto výrazná. Odolnosť voči vysokoagresívnym látkam v pôde, pôdnej vode, to znamená všetky staré záťaže v zmysle nejaké staré uniknuté pohonné látky, ropné produkty a podobne, vieme deklarovať, že je to teda takýmto spôsobom odolné. Odolnosť voči UV žiareniu 90 dní, to znamená, že po pokladke tá rýchlosť tých následných krokov nemusí byť hneď, alebo nejako rýchlo. Máme odolnosť voči UV žiareniu 90 dní. V prípade, že by náhodou tá doba sa posúvala už blízko k tým 90 dňom, alebo vieme, že tie ďalšie pracovné kroky budú neskôr ako po 3 mesiacoch, tak je možné, pravda, že chrániť fóliu nejakou geotextil, nejakou jednoduchou fóliou a podobne, aby sme teda tú odolnosť zaistili. Systémové riešenia, tesnenia pracovných škár, detailov, prestupov, to všetko máme, čiže naozaj vieme poskytnúť projektantom detaily, či už ako ucelený súbor rôznych detailov, alebo ako samostatné detaily vo forme buď PDF dokumentov, alebo DVG. Materiál alebo systém je takisto certifikovaný na blúdne prúdy, čiže izolácia je vhodná aj do prostredia, kde dochádza k namáhaniu konštrukcie takýmito blúdnymi prúdami. Ako môžeme SikaProof zabudovávať? Štandardne, a to, čo vlastne nejakým spôsobom ako prvé hovoríme, to je systém, ktorý sa zabudováva pred betonážou. To znamená, naozaj sa aplikuje pred zabudovaním výstuže a pred tou následnou betonážou a čerstvý betón je potom aplikovaný už na tú membránu A+. Alebo aplikácia po, čo na už vytvrdnutý betón používame buď samolepku, to je SikaProof P fólia, to znamená, že máme hotový betón, ktorý si pripravíme, napenetrujeme Sika Primer 01 na betónovú konštrukciu a následne v podstate samolepiacou fóliou robíme tú hydroizoláciu, alebo čo je relatívne nový spôsob, zhruba nejaký rok a pol, je možnosť pomocou systémových primerov a systémového lepidla použiť aj SikaProof A+, dodatočne na už hotovú konštrukciu. Opäť vysvetlím kúsočok neskôr. Čiže vopred zabudovanie máme podkladný betón, položenú flexibilnú membránu, máme tu dual bond vrstvu a spojenie s betónom. To je vlastne realizácia pred betonážou a dodatočne, tak ako som na predchádzajúcom slajde hovorila, čiže máme tu samolepku SikaProof P12, FPO fólia s takou lepivou vrstou na spodnej strane a ochranným filmom, ktorá sa vlastne zabudováva na podkladným náterom opatrený betón, alebo potom možnosť použitia tej základnej SikaProof A+ membrány, takisto na hotový betón, pričom betón sa opatrí podkladným náterom, prímerom SikaProof Primer 02 a dvojkomponentným lepidlom SikaProof Adhesive 02. A ja hovorím, že tieto dodatočne zabudované systémy sú, povedala by som, ako tapetovanie. Naozaj, že vlastne máme pripravené podklady a tú fóliu uložíme na podklad a potom už len pomocou stierok prípadné bublinky, ktoré sú medzi fóliou a podkladom, vytláčame a takýmto spôsobom zabudovávame dodatočne tú hydroizolačnú membránu. Ako môžeme riešiť či už dosky alebo steny, čiže opäť trošku podobne, len s inou grafikou ako na predchádzajúcich obrázkoch, čiže máme základovú dosku, na tých prvých dvoch obrázkoch zľava je to vlastne tá
zabudovanie pred tou betonážou máme vlastne podkladný betón, vyizolovanú, položenú membránu, výstuž, betonáž. Rovnako na vertikálnych konštrukciách je možné v podstate tento systém zabudovávať či už do obojstranného debnenia alebo do otvorenej jamy, v prípade, že si pripravíme teda tie steny buď zakotvením nejakého styroduru alebo OSB dosah a nakotvením tej hydroizolačnej membrány priamo do takejto pevnej podložky. Alebo potom dodatočné zabudovanie, tam, kde naozaj nevieme to urobiť, tú fóliu pred betonážou, tak môžeme si určité časti konštrukcií, steny, stropy zaizolovať opäť s týmto systémom, dodatočne svojím spôsobom urobiť obal tej celej konštrukcie. Či už je to nejaká jednoduchá konštrukcia, malý objekt, napríklad nejaký kolektor, alebo sú to veľké projekty, kde vieme takto naozaj obaliť nielen základok dosku, steny, ale prípadne aj strop. Hlavné systémy tohoto hlavné produkty tohto systému, pravda, že v prvom rade je to tá základná membrána. Ako som spomínala, existujú dva typy, dve hrúbky. Najčastejšie sa používa Sikaproof A+12, teda je vlastne membrána, ktorá má hrúbku 1,2 mm a potom v podstate je tam celková hrúbka s tou dual bond vrstvou 1,75 mm, alebo potom membrána, ktorá má hrúbku tej FPO fólie 0,8 mm. Čiže to sú dve základné fólie, každá z nich je v šírke 1 meter alebo 2 metre a teda potrebné množstvo rolky, metrov v tej rolke, čiže pri A+12 je to 20 metrov, pri A+08 je to 25 metrov materiálu v rolke. Takým najdôležitejším doplnkovým materiálom je páska, ktorá na povrchu, ktorý je vizuálny, ktorý vidíme, má opäť tú dual bond vrstvu a zo spodnej strany je to samolepka a v podstate sa používa na pretesnenie spojov, či už jednotlivých roliek alebo následného, povedzme, predĺženia tých roliek, pokračovania jednotlivých roliek. Čiže tuto to máme opäť trošku komplexnejšie. Naľavo Sikaproof fólia, na hornom obrázku máme tu povrchovú pásku, ktorá sa používa na spájanie membrán. Dolu Sikaproof sandwich tape je vlastne obojstranne lepiaca páska, ktorá takisto je systémovým prvkom na spájanie jednotlivých roliek. Toto je obojstranne lepiaca páska, ktorá sa vlastne vkladá do toho povinného presahu 5 cm, čiže vlastne nevidíme ju z tej vizuálnej strany po zabudovaní, ale teda je rovnako kvalitatívne ako tá povrchová páska. A potom sú tam ešte doplnkové pásky, ak by som povedala, k tej spodnej vpravo Sikaproof Patch 200B. Je to vlastne páska, ktorá vyzerá ako fólia, ale teda je to fólia a z tej druhej strany má lepiacu vrstvu ochránenú páskou, krycou páskou a tento typ doplnku sa používa, keď máme hotové konštrukcie a na stenách bolo použité obojstranné debnenie, čiže po odstránení toho debnenia vlastne na povrchu vidíme diery po šuptičiach a vlastne tie diery v tej hydroizolácii. Čiže táto páska sa používa potom na dodatočné poistenie alebo zatesnenie týchto dier väčšinou po obvode stien, keď si kontrolujeme tú konštrukciu po zhotovení hydroizolácie. Čiže aké máme možnosti spájania, zabudovania a podobne, tak prvá páska to je tá povrchová, má šírku 12 cm, má vlastne zo spodnej strany tú lepiacu vrstvu, čiže pri zabudovaní povinného presahu tých jednotlivých roliek, čo je 50 mm, ju vlastne nalepíme cez tento spoj, odstránime tú ochrannú pásku a valčekom pritlačíme a máme zatesnený vlastne takýto detail alebo spojenie membrány.
Druhá páska, aby ste to videli aj v reálnom nejakom vizuáli, tak je tá obojstranne lepiaca páska sendvičová, čiže naozaj tá páska je šírky 50 mm a celá sa vsúva do toho povinného presahu 50 mm a má vysokolepiaci účinok, čiže takisto zabezpečuje funkčné spojenie tých jednotlivých roliek. Alebo pravda, že možnosťou je aj spájanie jednotlivých roliek, zvlášť teda jednotlivých dĺžok po dĺžke, pomocou zváracieho automatu, čiže teplozdušné zváranie, tak ako sa vlastne zabudováva a spájajú akékoľvek hydroizolačné fólie, či už na báze PVC alebo flexibilného polyolefínu, či už na strechách alebo na spodných stavbách. Čiže v tom prípade nepoužívame žiadne pásky, ale celý ten spoj a vodotesnosť toho spoja je dosiahnutá týmto zvárením. Čo je treba doplniť, že vlastne v takomto prípade je presah roliek nie 50 mm, ale 80 mm. Čo sa týka tej realizácie, opäť tak ako sa bežne pri zváraní postupuje, najskôr nabodovanie na zadnej strane toho spoja, potom predzvár zhruba 20 mm a potom finálne zvárenie až po naozaj tú líniu toho prepoja. Čiže takýmto spôsobom všetky tri spájania alebo všetky tie druhy realizácie týchto detailov a spájania fólie sú rovnocenné. Tak ako som vlastne na úvode hovorila tie testy, tak vlastne pri všetkých troch vieme zabezpečiť a je deklarovaná tá vodotesnosť v rámci nielen fólie, ale v rámci aj vyriešených detailov tie 2 bary, čiže 20 metrov vodného stĺpca. Kde môžeme vlastne tento systém použiť? Či už na nové základy, keď máme vertikálny výkop, na nové základy, keď máme otvorenú jamu. Existujúce základy vieme urobiť vaňu vo vani, keď máme dlhodobo problém s netesnosťou priestorov. Potrebujeme zmeniť využívanie týchto priestorov. Naozaj nemôžeme tam mať žiadnu vlhkosť, potrebujeme mať úplne suché. Takže vlastne môžeme vytvoriť tzv. Vaňu vo vani, alebo aj na prefabrikovaných betónových prvkoch je možné to zabudovať. Poviem pravdu, že jediná realizácia, ktorú ešte teda nemáme vyskúšanú aj na nejakom praktickom projekte, sú tie prefabrikované betónové prvky. Všetky ostatné typy aplikácií sa v podstate opakujú viac či menej priebežne. Čo je dôležité a prečo možno aj tento webinár je, chceme čo najskôr pre všetkých zúčastnených povedať a vyzdvihnúť vlastnosti tohoto systému a čo najskôr v podstate komunikovať, ak je to možné a ak je teda tá druhá strana prístupná tejto variante, komunikovať návrh do projektu. Pretože dôležité je využiť všetky tie pozitíva tohoto systému čo najskôr. Čiže potrebujeme vedieť, aký je profil tej základovej konštrukcie, vyriešiť detaily v čo najskoršej fáze projektu, špecifikovať treba umiestnenie, účel, zaťaženie a prípadne aj iné požiadavky. Aký máme výkop, aký máme podklad, spôsob realizácie, nejaké konštrukčné metódy, kde máme vodu, tlakovú vodu, ak je tam nejaké chemické zaťaženie, akého typu, prípadne akého naozaj stupňa, aké sú klimatické podmienky počas realizácie, aké sú hrúbky jednotlivých konštrukcií, hlavne teda základovej dosky, aké máme typ, konzistenciu betónu. Čiže dobre je naozaj za nás čo najskôr komunikovať tento systém a verím, že my vieme v rámci tejto prvotnej fázy ponúknuť riešenia nielen také komplexné, ale zároveň aj s vyriešením všetkých detailov, aby výsledok bol, čo sa týka bezpečnosti, ale na druhej strane aj ekonomiky, veľmi pozitívny. Aké máme výhody tohoto celého systému? Čo sa týka nákladov, všeobecné znížené náklady na systém z dôvodu menšieho množstva odpadu, možné je teplozdušné zváranie, čím sa opäť znižujú náklady na
pásky a doplnkové materiály, šetrí sa výstuž, netreba návrh na ten medzný stav vzniku trhlín, respektíve na šírku trhliny. Čo sa týka spoľahlivosť, máme tu dual bond technológiu, čiže spojenie, integrovanie s betónom, s nosnou betónovou konštrukciou. Sika všeobecne má dlhodobé skúsenosti s pásmi, s membránami, či už teda dávno niekedy s PVC fóliami, zhruba teda tých 50 rokov skúseností s flexibilným polyolefínom, ktorý neobsahuje zmäkčovadla. Máme vysokú pevnosť, trvanlivosť tohoto systému a testy na životnosť do 120 rokov. Zároveň, ak by sme hovorili o nejakej udržateľnosti, to je teraz naozaj veľmi populárne a stále viac a viac sa dbá aj na tento charakter alebo toto ponímanie nejakých projektov. Máme menej odpadu z dôvodu menšieho množstva odrezkov pri aplikácii. V zásade sa dá všetko využiť pri tom zabudovaní. Máme malé zaťaženie pre životné prostredie a tento systém má aj LEED certifikát. A čo sa týka kvality, jednoduché čistenie, jednoduché zabudovanie, relatívne malé množstvo materiálov, ktoré na tú stavbu potrebujeme priniesť a ktoré sa teda vlastne pri tej realizácii použijú. Ako som hovorila, radi komunikujeme čo najskôr túto alternatívu do projektu. Máme všetky detaily pre realizačné firmy, máme rôzne aplikačné manuály, návody na zabudovanie, čiže vieme nielen teda pre investorov, projektantov, ale aj pre tie realizačné firmy poskytnúť dokumentáciu tak, ako ju ktorá strana potrebuje. Čo sa týka, povedzme, zaškolení, tak v súčasnosti máme niekoľko veľmi skúsených realizačných firiem, ktoré robia menšie, ale predovšetkým stredné a veľké projekty. Máme niekoľko firiem, ktoré robia trošičku menšie projekty, ale stále majú potenciál sa posunúť aj do nejakých väčších realizácií. Podobne ako systém Sika Carbodur, o ktorom sme hovorili pred týždňom, aj toto je systém, ktorý v podstate školíme tie realizačné firmy. To školenie je teoretické aj praktické, pričom to teoretické školenie pozostáva naozaj, povedal by som, z obdobnej prezentácie, ako máme teraz, plus pustíme si aplikačné videá z riešenia jednotlivých detailov, vnútorné rohy, vonkajšie rohy, spájanie jednotlivých pásov, prestupy potruby a zároveň u nás v laboratóriu si vyskúšame po praktickej stránke riešenie týchto detailov, týchto rohov, spájania, zvárania a podobne. A zároveň súčasťou toho školenia je aj tá praktická časť. To znamená, že vlastne pri začiatku tej stavby, ak je to nová firma, sme priamo na stavbe a pomáhame tým ľuďom rozbiehať tú prácu, pomáhame im riešiť všetky tie detaily, aby sa čo najskôr naučili to robiť správne a robiť to aj dostatočne flexibilne, rýchlo, ale rýchlosť nie je tá podstatná vec, pravda, že na rozdiel od Carboduru, od systému zosilňovania, kde teoreticky to praktické zaškolenie môže byť iba raz a potom už tá firma to vie stále, lebo stále sa ten proces zabudovania opakuje. Pri Sika Proof systéme o týždeň, o dva sa na tej stavbe stretávame s riešením iného detailu, s riešením inej situácie. Opäť sme tam k dispozícii, aby sme pomohli, poradili, aby sme nejakým spôsobom to odkonzultovali, aby realizácia bola správne riešená. Detaily, vidíte len jeden obrázok z, povedzme, riešenia pilotovej hlavy. Ak by sme, povedzme, hovorili o pilotovej hlave, tam je viacero možných alternatív v závislosti od toho, či je to ťahová pilota, tlaková pilota, aké sú tam sily, čiže či je tá hlava piloty na úrovni podkladného betónu alebo vystupuje nad úroveň podkladného betónu. Čiže tie detaily takisto sú spracované, povedzme, aj vo viacerých možnostiach, aby sme vedeli
doplniť informáciu, ako postupovať pri akejkoľvek teda situácii, lebo hovorím, že tie možnosti môžu byť viaceré. Ak by sme porovnávali Sikaproof A+08, to je tá tenšia fólia, s tou štandardne používanou fóliou hrúbky 1,2 mm, tak to typické použitie je pri obidvoch rovnaké: základové dosky, steny, prefabrikáty, vaňa vo vani. Spomínala som už na začiatku, že pri tej tenšej fólii je maximálny tlak vody do 1,2 baru. Zváranie, mám tu napísané nie, ale pre naozaj skúsené firmy, ktoré vedia zvárať, ktoré majú dlhoročné skúsenosti so zváraním, vieme aj toto nejakým spôsobom odsúhlasiť, zváranie aj tejto tenšej fólie. Čo je dôležité vedieť, hrúbka základovej dosky pri tej tenšej fólii je do 80 cm. Pri Sikaproof A+12 je tam tá hrúbka základovej dosky. Bez obmedzenia, zváranie určite, žiaden problém a tlak do tých 2 barov, ako som už spomínala. Hovorili sme pred chvíľočkou, že Sikaproof A+ je možné zabudovávať aj dodatočne. Je to relatívne novší systém, zhruba možno nejaký rok a pol, 2. To znamená, že vstupujú tam iné produkty alebo ďalšie produkty do tohoto celého systému, 3. Pričom ako prvý je ten Sikaproof Primer 02, ktorý sa aplikuje ako penetrácia normálne štietkov alebo valčekom v spotrebe 0,12–0,15 kg na meter štvorcový na betónovú konštrukciu. Následne sa na povrch betónovej konštrukcie aplikuje dvojkomponentné lepidlo Sikaproof Adhesive 02. To lepidlo sa aplikuje v hrúbke cirka 2 mm, spotreba nejakých 3,5–3,8 kg na meter štvorcový. Tá aplikácia, prvý krok zubovou stierkou, aby sme mali rovnomerne rozmiestnenie toho lepidla po povrchu a následne zatiahnuť, zahladiť a následne sa vkladá membrána do takto pripraveného povrchu. Treba povedať, že pri tejto aplikácii sa membrána neprekladá, čiže dáva sa iba na spoj, na styk, bez nejakého preloženia 5 cm alebo 8 cm, čiže je vlastne naozaj položená iba na spoj do toho lepidla a na prepojenie, uzatvorenie týchto spojov sa následne používa ešte páska Sikaproof X-Tape 100. Pre lepšiu predstavu pár obrázkov, čiže máme hotovú betónovú konštrukciu, dávame na tú hotovú betónovú konštrukciu valčekom alebo štietkou podkladný náter Sikaproof Primer 02. Následne zmiešanie oboch komponentov toho lepidla Adhesive 02, nanášanie lepidla na podklad. Spotrebu vidíte, spomínala som, že nejakých 3,5–3,8 kg na meter štvorcový. Najskôr začína teda so zubovou stranou hladítka a natiahne si, aby mal približne rovnomerné rozmiestnenie materiálu na tú plochu, zahladí a následne sa do tohto pripraveného podkladu vkladá fólia bez presahu, ako som hovorila. Čiže ak by náhodou tam, pravda, že boli nejaké bublinky, vytláča sa to, tak ako som možno zo švandy povedala, že je to taká v úvodzovkách tapetovacia metóda. Všetky bubliny, pravda, že treba vytlačiť, čiže mať k dispozícii stierku a takto vlastne naozaj dôkladne vtlačiť tú membránu do podkladu. Po určitej dobe od zavednutia uloženej fólie do toho lepidla, čiže nerobí sa to hneď, ale zhruba nejaké 2–3–4 hodinky, v závislosti, pravda, že aj od poveternostných vplyvov sa všetky spoje prepáskujú pomocou tej X-Tape pásky. Vidíte ju na ľavej strane tých obrázkov, že to vlastne taká čierna samolepka a touto páskou sa vlastne všetky tie spoje poistia, aby to bolo v poriadku. Pri používaní akýchkoľvek doplnkových pások vždycky je dôležité to prevalčekovanie, aby sa dôkladne, ako keby ten doplnkový materiál vmasíroval do toho podkladu, aby sme tam mali naozaj súvislý celoplošný spoj.
Podobne ako pri zváraní sa vlastne valčeky používajú, tak rovnako sa valčeky používajú aj pri používaní pások na lepenie spojov a lepenie detailov. Toto sú produkty, o ktorých sme už hovorili, alebo hovoril kolega. Čiže napučiavajúce tmely, napučiavajúce profily, Sika Fuko doinjektovateľné hadičky, Sika tesniace pásy, rôzne typy, rôzne šírky, rôzne profily, či už na pracovné škáry alebo na dilatačné škáry. A prípadne systém Sikadur Combiflex SG, to je systém, ktorý sa skladá z pásu a z epoxidového lepidla a používa sa na dodatočné poistenie, tesnenie alebo ukončenie napríklad membrány na vertikálnej konštrukcii alebo na prepojenie rôznych typov hydroizolačných systémov. Ak povedzme na spodnú stavbu sa používa Sikaproof membrána a neskôr sa používa iný typ hydroizolačnej membrány, čiže Sikadur Combiflex SG systém. Referencie. Toto je obrázok z projektu pred 3 rokmi. K tomu sa viaže taký krátučký príbeh. Robili sme možno vo februári prezentáciu tohoto systému aj pre realizačné firmy, aj pre predajcov, aj pre projektantov a dvaja páni z Nitry, ktorí pripravovali tento projekt rodinného domu, hydroizolácie rodinného domu. Veľmi sa im to zapáčilo a reálne to skončilo naozaj tak, že v marci ten materiál si kúpili a zabudovali. Reálne celú tú hydroizoláciu, či už dosky alebo stien, robil jeden človek, mal iba jedného pomocníka, ktorý mu pomáhal pridržať tú membránu na hornej úrovni pri hydroizolácii stien. Čiže v podstate naozaj povedala by som jeden človek zodpovedný, ktorý riešil plošnú hydroizoláciu, ktorý riešil detaily a plus jeden pomocný pán, ktorý vlastne pomáhal mu pridržať membránu pred jej ukotvením na hornej úrovni pri tých vertikálnych konštrukciách. Projekt krátiny. Vidíme, že je to v podstate na vertikálnej konštrukcii. Máme tu pásku, zaizolované, zatesnené. Toto je projekt z apartmánový dom Mlyn v Bystrej, kde sa používala samolepka Sikaproof P12, samolepiaca hydroizolačná membrána. Čo by som k tomuto doplnila, že pri tých dodatočne zabudovávaných systémoch je dôležité, ak máme vnútorný roh, ako napríklad tu, alebo vonkajší roh, že vlastne tá fólia nie je iba na vertikálnej konštrukcii, ale prechádza cez nejaké zaoblenia smerom na horizontálnu časť, prípadne ešte potom znova dolu na vertikálnu časť. Je potrebné tam vytvoriť fabionik vo vnútornom rohu a ten ostrý vonkajší roh jemne zbrúsiť, aby sme mali také súvislú možnosť uloženia tej membrány do betónovej alebo na betónový podklad, na železobetónovú konštrukciu. Čiže aby tam neboli ostré hrany. Tu máme projekty z trošku staršej histórie. Projekt na Zochovej ulici v Bratislave z roku 2016, hotel Pošta v Jasnej, polyfunkčný objekt opäť v Bratislave na Svätoplukovej ulici. Toto bol starší typ hydroizolačnej membrány, ktorá nemala na svojom povrchu tú dual bond vrstvu, mala na sebe iba takú flísovú tkaninu, takisto zabudovanú. Nevýhodou tejto alternatívy hydroizolačnej membrány s tou flísovou tkaninou je horšie a zložitejšie riešenie detailov a teda nemáme tam zabezpečenú túto dual bond spojenie cez ten mechanický a cez ten chemický spoj. Preto v podstate bola vymyslená tá druhá alternatíva s tou dual bond vrstvou. Toto je prvý veľký projekt z Sikaproof A+ membránou Discovery Tower v Bratislave na Mlynských nivách. Výmera cirka 9000 m2. Čo by som upozornila, čo vidíte na tom obrázku, vidíte, že vlastne spojená horizontálnej konštrukcii nie sú páskované, čiže naozaj, ak máme peknú, hladkú úroveň alebo rovinu tej dosky, je naozaj
ekonomické a veľmi výhodné použiť zváranie tých jednotlivých membrán. Pravda, že na vertikálnych konštrukciách, neviem, či to dostatočne vidieť, je ukotvenie tej membrány na tej hornej úrovni fólie normálne mechanicky, či už teda používajú sa spinkovačky alebo skrutky cez nejaké podložky a ukotvenie do vertikálnej konštrukcie. V tomto prípade je tam v tej otvorenej jame zabudovaný styrodur, aby sa to naozaj dalo ukotviť. Hneď ďalší projekt, ktorý vyzerá úplne inak a preto som ho hneď aj vlastne po tom predchádzajúcom projekte zvolila, že tu máme veľmi, povedala by som, problematickejší alebo nie taký hladký ten podklad. Máme tu veľa rôznych pilotových hlav, veľa priehlbní, či už výťahové šachty alebo všeobecne rôzne typy priehlbní. Čiže naozaj na tomto projekte asi nie je celkom možné používať to zváranie. Nie je to efektívne, lebo to by na jednom kúsku robili zváranie na 2 metroch a potom zase pásku. Čiže v tomto prípade je potrebné všetky spoje, všetky detaily riešiť páskami. A tu by som upozornila na vnímanie alebo na nejakú prípravu toho projektu v štádiu naozaj robenia, povedzme, cenovej ponuky. Vzhľadom na to, že pri projekte, ako je tento, nepotrebujeme veľké množstvo pások, takže vlastne na tú celkovú výmeru projektu sa dá odhadovať zhruba nejakých 0,5-0,7 metra bežného pásky na meter štvorcový hydroizolačnej fólie. Pravda, že ak máme takýto zložitý profil tej dosky, tak tam naozaj potrebujeme pásky o mnoho viac. Čiže nie 0,5-0,7 metra na meter štvorcový hydroizolácie, ale skôr sa to posúva niekde na úroveň 1,2-1,3. Niekedy možno, keď je to naozaj veľmi náročné, tak až na 1,5 metra bežného pásky na meter štvorcový tej hydroizolačnej fólie. Lebo vidíte to sami, že je tam naozaj tej pásky použité veľa. V pravom hornom rohu je vidieť, ako je možné zatesniť pilotovú hlavu, dá sa povedať, bez použitia akýchkoľvek doplnkových materiálov. V závislosti od toho, že aký je to typ piloty, tak ako som už predtým spomínala, je potrebné utesniť tú hlavu. V tomto prípade teda sa po schválení využil takýto systém, že v podstate tá hlavná nosná fólia sa po obvode narezala ku tým jednotlivým výstužným prútom. Následne sa odstrihla relatívne veľká záplata, ktorá sa kvázi natvrdo nastokla na tie jednotlivé prúty výstužné. Tá záplata sa, pravda, že po všetkých svojich 4 stranách prilepila pomocou pásky ku pôvodnej membráne a každý prúd jednotlivo sa potom pretesnil ešte pomocou tej pásky Sika Proof Tape A+N, ktorý sa vlastne jednotlivo nalepil alebo pretiahol cez tú výstuž a nalepil na podklad a zároveň ešte sa poistil tento spoj pomocou napučiavajúceho tvelu Sika Swell S2. Čiže vidíme, ako môže vyzerať relatívne zložité zakladanie v stavebnej jame. Tu máme projekt relatívne nový, robil sa v 2023-2024. Innovatrix, opäť v Bratislave. Vidíme tam aj že sú zvárané plochy, pretože je tam relatívne väčšia plocha tých rovných povrchov, bez toho, že by sme tam teda išli do nejakého veľkého množstva výťahových šát, priehlbní a podobne. Čo je možné, a takisto vlastne na viacerých projektoch sme si to aj vyskúšali v realite, v podstate doizolovanie alebo zaizolovanie pri nejakých prístavbách. V tomto prípade sa jednalo o hotel Družba, prístavbu kongresovej haly pre zhruba 300 ľudí, čiže vlastne došlo k odkopaniu vertikálnej konštrukcie pôvodného objektu, vyčisteniu, nakotveniu hydroizolácie na tú vertikálnu konštrukciu a pravda, že už v rámci tej prístavby zaizolovanie, tak ako keby to bola
nová konštrukcia alebo samostatný nový objekt. Relatívne menšia výmera, ale naozaj možnosť aj pre takéto typy rozširovania projektu alebo rozširovania nejakých objektov a konštrukcií. Vidíme tam veľmi pekne vyriešené detaily vnútorného rohu, respektíve v tej priehlbni jednotlivé vnútorné rohy a podobne. Opäť prístavba, čiže podobne ako pri tom predchádzajúcom projekte toho hotela. V tomto prípade sa jednalo o dostavbu zriaďovacej stanice Železníc Slovenskej republiky v Žiline. Podobná výmera. Vidíme tam vlastne na vertikálnych konštrukciách na styrodure nakotvenie tej hydroizolačnej membrány, aby nám držala, aby sme vedeli komfortne zaizolovať aj vertikálne steny a všetko prebehlo tak, ako má byť. Tu sú dve malinké, naozaj veľmi malé referencie. Jedná sa o problematické miesta v jednotlivých nejakých väčších objektoch. V prvom prípade je to výťahová šachta v Ružomberku, v druhom prípade je to historický objekt na Zámošníckej tu v Bratislave, kde sa robila váňa vo vani. Vidíme tam v podstate taký priestor pri tej Zámočníckej veľkosti možno 10x10, možno ani toľko nie, 7x8, ktorý bol úplne pod úrovňou celého objektu a mali tam stály priesak, nevedeli sa toho zbaviť a pre budúce využívanie toho priestoru sa rozhodli ísť teda radikálnejšou tou cestou, že vytvoriť tam vaňu vo vani. Čiže najskôr na tie stávajúce konštrukcie sa vytvorila hydroizolačná membrána, rohy, kúty, plocha, vodorovná konštrukcia, steny, následne vyskladanie alebo uloženie výstuže a potom betonáž. Čiže takýmto spôsobom sa vedel odstrániť dlhodobý problém a teda možnosť využívania tohoto priestoru aj do budúcnosti. Referencie, takisto ďalší projekt relatívne nový z rodinného domu v Banskej Štiavnici. Opäť teda sme boli v otvorenej jame. Vidíme tam spájanie aj páskami, aj zváraním. Na tomto projekte sa Sikaproof A+ zabudovával aj pred betonážou, aj dodatočne. Vidíme aj veľmi pekné riešenie zaizolovania prestupu potruby, čiže všetko sa dá urobiť, povedala by som, efektne a čisto pri tomto systéme. Dva projekty, ktoré sú aktuálne v realizácii, dva veľké projekty, čiže prvý je Skypark Tower tu v Bratislave, výmera zhruba 27 000 m². Pravda, že pri veľkých projektoch je to trošku zložitejšie v zmysle koordinácia tých jednotlivých krokov, koordinácia tých ľudí, ktorí sa na stavbe nachádzajú, pretože tam nie je iba tá firma, ktorá robí tú hydroizoláciu a postupnosť tých jednotlivých etáp, ale v každom prípade, ako som hovorila, začalo sa už myslím si, že v novembri minulého roka a projekt stále pokračuje v rámci tých jednotlivých ďalších etáp. Vidíme tam jednotlivé pracovné kroky a napojenie, v tomto prípade spoj medzi vodorovnou a zvislou hydroizoláciou. Opäť ešte niekoľko obrázkov z tej realizácie. V tomto prípade pri pilotovej hlave bolo nutné jej zatesnenie pomocou zálievkovej malty. Vzhľadom na to, že tá realizácia prebiehala v zimnom období, tak vlastne tá pilotová hlava sa zalievala pomocou vodotesnej malty na báze metylmetakrylatových živíc Cicadur 12 Pronto, ktorú je možné zabudovávať aj pri mínusových teplotách. Čiže týmto spôsobom sa v podstate uzatvorila, utesnila tá pilotová hlava. Ďalší projekt, tentokrát z východného Slovenska, opäť podobná výmera, opäť projekt, ktorý je stále v realizácii. Vidíme tam, že hlavne teda na tých dvoch ľavých obrázkoch,
že pilotové hlavy sú niekde v niektorých miestach nad úrovňou podkladného betónu, v niektorých miestach pod úrovňou podkladného betónu. V prípade, že boli nad úrovňou podkladného betónu, tak sa prebrúsili, obúchali, aby v podstate tá pilotová hlava bola rovnobežná alebo v rovine s tým podkladným betónom. V prípade, že bola pilotová hlava nižšie, tak vlastne sa dolievalo to pomocou rýchlo tuhnúcej zálievkovej malty Sika Growth 800, aby sme dostali teda pekný hladký povrch. Spomínala som, že v zásade nie je potrebné dávať pod membránu geotextíliu. V tomto prípade sa rozhodli, že vidíme tam aj geotextíliu aj na rovných hladkých plochách. Ak by som ešte doplnila, tak na tom podkladnom betóne, tak ako som spomínala, nie je potrebná, nie je povinná geotextília. Tuto ju síce použili, ale všeobecne tá geotextília sa dáva tam, kde máme príliš veľkú drsnosť, alebo keď máme povedzme nejaké sklonené steny smerom do nejakých priehlbní, tak tie steny alebo tie plochy sa môžu buď vyrovnať pomocou nejakej stierky vodotesnej, alebo je možné vlastne na tú konkrétnu plochu, kde máme drsnosť, zabudovať geotextíliu, aby sme mali teda nejakú rovinu, ktorá je požadovaná. Čiže ďalší obrázok opäť z toho istého projektu z východného Slovenska. Vidíme, že ako pekne sa dá urobiť aj takýto nie celkom jednoducho realizovateľný detail. To znamená, máme tu bleskozvod, narezanú fóliu. Aj pod tou fóliou je jemná vrstva napučiavajúceho tmelu a následne pomocou pások veľmi pekné uzatvorenie po obvode toho oceľového profilu. Prípadne v tomto prípade, pri tomto projekte sa, myslím, že veľmi fajn, rozhodli ešte o uzatvorenie toho hydroizolačného systému pomocou napučiavajúcej pásky, ktorú stiahli SK páskou, aby sa neroztiahla. Čiže vlastne na týchto 4 obrázkoch vidíte aj relatívne zložitý detail, ktorý sa na stavbách, pravda, že vyskytuje a že sa dá urobiť pekným spôsobom. Čo sa týka referencií, prešla som rôzne typy, rôzne možnosti a teraz zase odovzdám slovo kolegovi, ktorý ešte zhodnotí celé to riešenie, prípadne urobí vám to ekonomické porovnanie medzi spôsobom hydroizolácie alebo riešenia vodonepriepustnej betónovej konštrukcie pomocou bielej vane alebo pomocou Sikaproof A+ systému. Ďakujem. Takže ďakujem kolegynke za prehľad. Tuto na tomto slajde by som chcel zdôrazniť, že to, čo všetko bolo povedané, že aké výhody má tento systém, tak z toho celého vždy vyčnieva určitým spôsobom to ušetrenie na vystúžení. Že daný systém nie je nutné dimenzovať na medzný stav vzniku trhlín, to znamená ušetrenie takmer polovice objemu výstuže, rôzne príložky, je možné urobiť výstuž na väčšie rozloženie, rozdiely medzi prútmi môžu byť menšie a tak ďalej. To samozrejme môže Sika tvrdiť. Sika France, Sika Francúzsko, sa preto rozhodla, že v rámci tejto zmeny medzi bielou vaňou a žltou vaňou si nechá urobiť cez nezávislý inštitút porovnanie a zmenu projektu. Projekt bol navrhovaný na 2 podzemné a 3 nadzemné podlažia, pričom základová doska mala 1000 m2, obvodové steny suterény boli 400 m2 na poschodie, čiže máme tam 3 poschodia po 400 metrov a 1 základovú dosku, navrhnutú na bielu vaňu. Pôvodný projekt teda počítal s tým, že biela vaňa do základovej dosky bude mať umiestnených 75 kg na meter štvorcový a steny pôjdu s výstužou 31 kg na meter štvorcový. Po update a po zmene bielej vane na žltú vaňu a nerátaním na tak medzný stav vzniku trhlín
bola celá stavba a bol teda objem celej ocele znížený až o 50%, pričom pri použití Sikaproof A+12 systému nakoniec išlo do základovej dosky iba 45 km² a do stien iba 15 km². To potvrdila nezávislá štúdia, nezávislá analýza, ktorá zmenila bielu vaňu na žltú vaňu Sikaproof. Vo výsledku tých 500 € na tónu, to som tam dal ja, pretože je to dôležité pre ten ďalší slajd. V tom čase, keď sme toto porovnanie robili, bola cena tej ocele okolo 500 € na tónu. Samozrejme, minulý rok boli aj prípady, kedy to bolo 800 až 1000 € na tónu, keďže cena za tónu ocele bola platná 1 hodinu a mali ste sa vyjadriť, že či to beriete alebo neberiete, to bola realita toho trhu. Čiže vo výsledku sme ušetrili 42,8 tony ocele. Bavíme sa len o materiáli, čiže základová doska minus 30 kg, stena minus 16 kg. Len na zmene systému z bielej vane sme ušetrili cca 21 400 €. Čo samozrejme môže byť, alebo bolo aj vyššie, pretože práca s oceľou, dovoz ocele, vyloženie, zabudovanie, zapracovanie a tak ďalej. Samozrejme, daný projekt vniesol zníženie nákladov aj z dôvodu iných tých výhod systému Sikaproof, ako teda bolo v tomto prípade radónové riziko, čiže nie je potrebné žiadne ďalšie utesňovanie voči radónu a takisto ochrana voči blúdnym prúdom. Takisto bola požiadavka v tomto projekte, ak si to dobre pamätám, čiže zase nebolo potrebné. Podobné otázky, ako si kládli v Sika France, sme dostali aj my, čiže na jednom projekte v Košiciach prišla otázka. Máme bielu vaňu. Chceli by sme nejakým spôsobom rozanalizovať zmenu na žltú vaňu. Tak prišla debata so statikom. Statik začal rozprávať. Nepotrebujeme tým pádom, keď zmeníme bielu vaňu na žltú vaňu, cca 2 kg kryštalickej izolácie. Tu môžeme odstrániť. Zároveň výstup základovej dosky z 204,514 tony 30% vyšlo po rekalkulácii, čiže mínus 61,35 tony. Zároveň nebolo potrebné izolovať dodatočne voči nejakým hydroizoláciám, či vplyvom teda vody pomocou náterovej hydroizolácie. Takisto boli odstránené niektoré pracovné škáry, ktoré tam nemuseli byť. Zároveň vypadli niektoré profily na kontrolované trhliny a zároveň tam bol nejaký waterbar dilatačný kus. Čiže v rámci toho projektu pôvodnej bielej vane sa počítalo s nákladmi dodávka plus montáž, ceny práce, tam dodal rozpočtár, respektíve realizačná firma, ktorá spolupracovala na tomto porovnaní a spolu dodávka a montáž tvorili cca 156 000 €. Vždy príde otázka, koľko stojí ten Sikaproof. On má nejakú svoju cenu. Vzhľadom k tomu, že my optimalizujeme všetky tie ostatné kroky, ktoré som spomínal vyššie, možno tá cena na meter štvorcový je vyššia ako nejaký štandardný prvok. Ale pri optimalizovaní a znížení už len tej výstuže základových dosiek sme sa vedeli dostať v rámci dodávky a montáže zo 156 000 na 85 183 € za žltú vaňu. Čiže rozdiel medzi bielou vaňou a žltou vaňou pri jednom objekte bol cca 70 338. Lenže tam sú dva rovnaké objekty, totožné, čiže rozdiel medzi pôvodnou bielou vaňou a po zmene rekalkulácii na žltú vaňu sme ušetrili, alebo stavba môže ušetriť 141 000 €, čo už je nezanedbateľná položka. A samozrejme, to, čo som hovoril v úvode tejto prezentácie, všetky tie nedokonalosti bielej vane, chyby, priesaky, riešenie detailov. V tomto prípade sa žltá vaňa javila ako optimálne riešenie na vyriešenie všetkých problematických detailov. Teda zároveň to je to, čo vždy príde najviac otázok. Ušetrenie tej výstuže. Ale samozrejme pri optimalizácii, viete,
prísť aj k optimalizovaniu alebo v návrhu podlahových systémoch, či už OS systémy alebo ESD systémy. Ochrana proti radónu, je to integrovaná fólia na ochranu voči radónu, blúdne prúdy, takisto tento systém už má v sebe implementovanú ochranu voči blúdnym prúdom. Trvanlivosť, 120 rokov životnosti a to je urobené na umelé stárnutie. Môže to byť samozrejme viac. A v dnešnej dobe, nechcem povedať, že veľmi moderné, ale skôr požadované, rôzne zelené certifikáty, ekocertifikáty, my to voláme Green Building certifikát, čiže pri výrobe daného materiálu dodržiavame veľmi prísne požiadavky v rámci výroby a teda tvorby CO2 a tak ďalej. Samozrejme, tým som chcel nasmerovať túto debatu aj do toho, že vlastne pri tých návrhoch alebo aj pri použití systému SICA-Proof vždy počas stavby príde veľmi, veľmi veľa problematických detailov a veľa otázok, ako to dané vyriešiť. V SICA viete vyriešiť všetko na jednom mieste, pretože SICA má takmer všetky výrobky, čo sa týka produktov od výroby betónov, hydroizolačných systémov, strešných systémov. Tým sme sa vlastne preslávili, sú to rôzne SICA-Plan fólie, tmelenie a lepenie, takisto SICA-Flex 11FC ako najznámejší výrobok, rôzne podlahové nátery, súvrstvia, opravy betónov, spevňovanie betónov a v poslednej dobe už aj dokončovanie stavieb, čiže klasické také building finishingové materiály, ako sú zateplovacie systémy a certifikované balkónové systémy. Industry, to je skôr taký špecializovaný segment na automotív a tmelenie a lepenie automobilových vozidiel, respektíve konštrukcií spojené s infraštruktúrou automotív. Keďže počas celej tejto prezentácie sme rozprávali o tom, akým spôsobom sa ten systém má zabudovávať, tu si dovolím pustiť krátke video. Dúfam, že to pôjde. Kolegynka skúsi na to kliknúť. Stačilo... Áno, tak. Čiže máme pripravenú základovú dosku, máme rôzne formy ochrany stavebnej jamy, výkopu, môže byť torkretová stena, môže byť izolovaná stena XPS-kom alebo styrodurom, alebo to môže byť stratené debnenie alebo klasické debnenie. Vždy sa začína izolovaním alebo prácami od najnižšieho miesta, čiže v tomto prípade nejaká priehlbeň asi pre výťahovú šachtu, respektíve priehlbne, kde sú umiestnené viaceré pilotové hlavy, čiže príde k rozloženiu horizontálnej hydroizolácie, v tomto prípade prepáskovanej. Vieme už na základe tohto školenia, že je možné tieto rovné plochy len zvárať, čiže ušetríme na páskach. To možno neznie ekonomicky dobre pre nás, pre SICU, lebo nepredáme, ale pre investora je to veľmi dôležitá informácia. Takisto pri statickom návrhu je možné potom optimalizovať jednotlivé tie konštrukcie pri spolupráci s nami. Následne prichádza k rozloženiu prípadnej potrebnej dilatačnej časti, dilatačného profilu, dilatačného waterbaru, v tomto prípade nalepením, tzv. Sandvičovou páskou na plochu a umiestnení jednotlivých waterbarov a následne rozloženie výstuže, uzavretie debnenia, obojstranného debnenia alebo jednostranného debnenia. Takisto je samozrejme možné robiť rôzne takéto prefabrikované kusy. Ako hovorila kolegynka, zatiaľ sme na Slovensku takúto aplikáciu neurobili. Pevne verím, že v blízkej budúcnosti takisto sa dostaneme aj k takejto realizácii. A následne to všetko, čo sme videli, bolo predbetonážové alebo tzv. Áčkové SICA-proofy, dodatočná izolácia, post-applied, nalepené dodatočne, či už samolepkou, alebo teda Áčkom do lepidla SICA-Proof 02 adhesive. Na druhom videu ešte na zhrnutie jednotlivých tých výhod. Nemáme druhé video, ukazuje kolegynka, ale tam bolo porovnanie jednotlivých ako keby rýchlosti toho systému, ale vzhľadom na krátkosť času už ho nepustíme. Tu ešte
jedna aplikácia zo zahraničia, čiže aj krajiny ako Katar využívajú tento systém. Je to už veľmi obľúbený systém. Minulý rok bolo veľké sympózium tunelárov v Číne a bol predstavený už takisto aj systém. Zatiaľ nepredpokladám, že by mal byť prezentovaný v rámci Slovenskej tunelárskej asociácie, ale v zahraničí už je tento systém z toho dôvodu svojej bezpečnosti a tesnosti bol už prezentovaný ako systém do tunelov. Samozrejme, ak budeme mať viaceré informácie, budeme vás o tom informovať. Ja vám zatiaľ ďakujem aj za mňa, aj za kolegynku, za to, že ste vydržali až po tento posledný slajd. A ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Ja zatiaľ zhrniem, čo bolo povedané, alebo čo sa pýtali v čete, že ako je to s mechanickou ochranou počas realizácie tejto konštrukcie. Ako si všimnete na tejto poslednej fotke, fólia je rozložená. Ľudia po nej normálne chodia, prenášajú materiál stavebný a zabudovajú oceľové konštrukcie, samozrejme cez určité dištančníky. Ja som napísal, že treba určitú kultúru. Áno, nemôže to, čo sa bežne dialo alebo deje, veľakrát ľudia sa pýtajú, niekto príde a poškodí. Samozrejme, to je možné, ale je tu samozrejme určitá kultúra, že nebudem ničiť to, čo urobil predo mnou nejaký kolega, tak netreba nejakú špeciálnu ochranu, ale samozrejme nejazdíme potom autami. Ak nám niečo padne, niečo sa roztrhne, platí štandardne pri všetkých hydroizolačných systémoch. Miesto, ktoré je oslabené, treba ho opraviť, ale výhodou systému SICAPROOF je, že aj keď toto miesto neobjavíme a nevšimneme si ho, množstvo betónu, ktoré prekrie danú prasklinu alebo trhlinu, ktorú sme neobjavili, čiže je to nejaká vlasová trhlina, prerezanie a poškodenie, betón spojí a ak by, nedaj Bože, v tom mieste vznikla prasklina, objaví sa, zatiaľ sa nám to nestalo, by sa mohla objaviť tento priesak na konštrukcii a vidíme ho priamo. Čiže tam, kde je priesak, je aj poškodenie. Čiže zoberiem injektážny paker, či už tlakový do konštrukcie alebo povrchovú injektáž a danú prasklinu zacelím. Čiže nemusím sa obávať, ako sa obávame pri strechách, že v pravom rohu nám preteká voda, ale poškodenie je niekde v ploche alebo na opačnej strane, nemusím to hľadať. Čiže to dané poškodenie je tam, kde je daný priesek. To injektujem 1 paker, 2, vybavené. Ja by som možno doplnila, že opraviteľnosť tohoto systému je veľmi jednoduchá. Ak máme dieru, preseknutie fólie do šírky, do priemeru 2,5 cm, tak môžeme vlastne toto lokálne bodové poškodenie opraviť pomocou tej pásky, tej povrchovej SICAPROOF Tape A+N. Odstrihneme si záplatu, zaoblíme jednotlivé rožky, nalepíme a je naozaj takéto lokálne poškodenie opravené. V prípade, že sa jedná napríklad o nejaké prerezanie fólie, nejaká väčšia, vystrihne sa dostatočne veľká záplata s presahom na všetky strany 5 cm a potom sa tá záplata viac menej položí cez to poškodenie a po všetkých 4 stranách sa prilepí pomocou tej povrchovej pásky alebo sendvičovej pásky. Najhoršie, povedala by som, je to v čase, keď sa kladie prvá vrstva výstuže. Potom už neskôr sa vlastne chodí po výstuži. Netreba sa báť, že by ten systém bol nejako veľmi ľahko poškoditeľný. Tam naozaj musí dôjsť k nejakému silnému mechanickému tlačeniu alebo nejakým spôsobom búchaniu o tú hydroizoláciu po normálnom chodení, pri normálnom chodení a pri pokladke tej prvej línie, prvej vrstvy výstužných prútov, tak je tá opraviteľnosť veľmi jednoduchá. Treba proste tým ľuďom povedať, že ak zistíte nejaké preseknutie, ak uvidíte nejaký rez, hej, tak proste prihláste sa a my veľmi radi prídeme a opravíme to, lebo opravenie je naozaj veľmi, veľmi jednoduché. To je snáď asi k tej mechanickej ochrane to najdôležitejšie. Samozrejme, pri
komplikovaných vystužovaniach, alebo vieme, že v nejakom mieste bude veľa práce, samozrejme nič nám nebráni položiť si v danom mieste ochranu geotextíliu, rôzne dosky, polystyrény, kde vieme, kde by mohlo prísť prerazeniu, čiže nejaká štandardná ochrana, netreba žiadne špeciálne systémy. Čiže ak potrebujeme naozaj niekde lokálne robiť vo väčšom zaťažení, ideme tam rezať karbobrúskou alebo sa zvára, samozrejme, treba ochrániť štandardným prístupom, ako pri všetkých hydroizolačných systémoch. Taktiež tu bola otázka od pána Bartka, že ak izoláciu aplikujeme ako strešnú izoláciu spodnej stavby, ono to možno vyzerá, že je to ako keby izolovanie strechy, ale je to skôr v nejakých parteroch alebo vo vnútorných dvoroch, keď sa dodatočne v rámci stropu alebo nejakých kolektorov robí doizolovanie. Sikaproof je hydroizolácia. Nie je to strecha. Každá strecha sa skúša podľa iných noriem, čiže ak by bola v tomto prípade požiadavka na zelenú strechu, extenzívnu alebo vysokoextenzívnu alebo nízkoextenzívnu, musí ísť na ňu štandardné strešné schválené súvrstvie tzv. Zelenej strechy. Opäť doplním ja. Existujú systémové detaily a systémové prepojovacie prvky medzi napríklad touto Sikaproof A+ membranou, ktorú robíme na vodorovnej konštrukcii, na zvislých konštrukciách na stenách a zároveň ju vieme vodotesne cez tieto prvky, cez tieto doplnky prepojiť napríklad s bituménovými pásmi, so striekanými hydroizolácie na báze polyuretánu, polyurei, prípadne s inými inými membránami na báze flexibilného polyolefínu, ktoré sú štandardne určené na hydroizoláciu striek. A naozaj najčastejšie tá kombinovateľnosť je tak, že máme vlastne základy a tá strecha reálne nie je strecha toho bytového domu alebo toho objektu, ale je to vlastne zastrešenie nejakého vnútrobloku, ktoré sa vlastne využíva na nejaké spoločenské, športové a tak ďalej, prípadne parkovacie aktivity. Čiže vlastne nie je to strecha, ale je to vlastne nejaký vnútroblok, ktorý vlastne potrebujeme zaizolovať tú horizontálnu konštrukciu pred, povedzme, nejakými ďalšími následnými vrstvami, napríklad na tej vegetačnej streche. Máme tu ďalšiu otázku. Strecha garáže s pojazdom automobilov. Lepená Sikaproof versus asfaltová fólia ako masívne riešenie plus spoj so Sikaproofom na stene súterénu. Ako povedala kolegynka, Sikaproof viete prepojiť s viacerými systémami, či už ukončiť ho len na betóne, alebo ho napojiť na iné systémy. V tomto prípade strecha garáže s pojazdom automobilu nemusí byť izolovaná Sikaproofom, ale na to sú samozrejme už štandardizované systémy, tzv. OS systémy, a tie fungujú ako pojazdované systémy, zároveň hydroizolačné systémy. Ale ak by bola požiadavka, to by sme museli vidieť samozrejme projekt, že máme Sikaproof a na ňu urobiť nejaké ďalšie súvrstvie, tak samozrejme betónová konštrukcia a pojazdovaná konštrukcia v rámci celého toho systému. Čiže zase OS 12, OS 13. Ja som spomínala pri tých doplnkoch systém Sikadur Combiflex SG, čiže páska na báze flexibilného polyolefínu, ktorá sa lepí pomocou epoxidového lepidla. Čiže toto je prepojovací prvok, väčšinou tento systém je prepojovací prvok medzi nejakou hydroizoláciou toho zastrešenia alebo tej hornej časti toho objektu, tej konštrukcie, a v podstate je garantované prepojenie s tou Sikaproof membránou. Zároveň povedzme, ak vytiahneme Sikaproof membránu na zvislú konštrukciu a potrebujeme ju ukončiť a následne robiť nejaké iné typy materiálov, iné typy vrstiev, iné typy skladieb, tak vlastne ukončujeme tento Sikaproof na stene opäť pomocou tohoto systému Sikadur Combiflex SG. Takže nemáme zatiaľ ďalšie otázky. Samozrejme, sme vám k dispozícii na telefónnych číslach alebo mailoch, ktoré ste mali na začiatku tejto prezentácie. Ak by vás napadli nejaké ďalšie dotazy, ak by ste chceli riešiť konkrétne detaily, konkrétne
projekty, kľudne nám dajte vedieť. My samozrejme počas toho roka sa snažíme pravidelne navštevovať vás, navštevovať všetkých ohľadom toho. Po ukončení tejto prezentácie vám príde do mailu link so záznamom aj s touto prezentáciou. Ak by ste samozrejme našli ešte priestor na nejaké ďalšie otázky, kľudne nás kontaktujete. Ďakujem aj ja veľmi pekne za to, že ste si našli čas, či už dnes, alebo tí, ktorí ste absolvovali s nami minulý týždeň aj webinár ku systému na zosilňovanie nosných konštrukcií, ku Carbodur a SICA VRAB riešeniam. Tak ako povedal kolega, sme k dispozícii a je to naša úloha, je to súčasť našej práce, že snažíme sa byť nielen takto online, nielen telefonicky, nielen mailovo, ale predovšetkým osobne k dispozícii zúčastneným stranám. A ak by bol takýto dopyt, veľmi radi sa s vami stretneme, prinesieme nejaké vzorky, ukážeme, tak aby vy ste, čo sa týka znalosti tohoto za mňa vysoko bezpečného, veľmi pekného, jednoduchého a zároveň vysoko kvalitného systému, taký mix rôznych vlastností som teraz asi povedala. Keby ste mali záujem využiť tento systém, tak budeme radi, keď naozaj sa ohlásite a budeme môcť sa stretnúť možno v prvom kole v nejakej kancelárii a až neskôr v nejakom kole na reálnej stavbe, ale naozaj tešíme sa, že ste si našli čas a budeme sa tešiť aj na nejakú ďalšiu spoluprácu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Pekný deň prajem. Dovidenia. Dovidenia.